my light, my strength, my song. This cornerstone, this solid ground, firm through the fiercest drought and storm. What heights of love, what depths of peace, when fears are stilled and when striving cease. My comforter, my all in all, here in the love of Christ I stand. Ako vyzerá denný režim našich klientov? Ráno prichádzajú na 8 hodinu. O 8 hodine do 8:30 si do kruhu sadnú a vytvoria komunitu, pričom si rozprávajú, rozvíjajú si reč, myšlienky, čo sa udialo predtým deň u nich, alebo zo správ, alebo aktuálne nejaké zážitky. Potom po komunite majú rekondično-rehabilitačné cvičenie. Najprv majú ráno rozcvičku, po rozcvičke každý ide na určitý nástroj, bežiaci pás, alebo je to bicykel, alebo rebríny. No a potom po tej športovej činnosti je väčšinou ešte zopakovanie si nejakých záležitostí formou terapii, a tie terapie sú rôzne. Napríklad arteterapia, ktorú majú veľmi radi, to je výtvarná, modelovanie, práca s papierom. Ergoterapia, kde si zasa trošku zopakujú aj počítať, aj čítať, aj písať, rôzne takéto činnosti. Potom je tam dramatoterapia napríklad. Tam tvoríme rôzne programy, nacvičujeme tie programy a chodíme, keď ten program máme pripravený, chodíme s pripraveným programom potešiť do domov dôchodcov, starkých pri určitých príležitostiach, napríklad Deň Matiek. No a potom sa pripravujeme na 10. Majú služby, pri 10. majú služby, za každý deň má iný klient svoju službu. Potom máme ešte aj krúžky. Krúžok máme napríklad pestovateľský, kde máme záhradku, vátriu, a tento rok sa nám veľmi darilo. Do zariadenia chodievajú aj dobrovoľníci. Sú to napríklad filatelistický krúžok robí pán Lobotka. My light, my strength, my song, this cornerstone. Potom máme prosociálnu výchovu, predvádza s nimi pani učiteľka Gieciová. Ďalej majú náboženstvo evanílické, katolícke. Pomáhajú nám pritom pani farárka Madzinová a pani katechetka a pani učiteľka Janka Bačková. Nemecký jazyk si opakujú. To im zasa s radosťou a láskou prichádza učiť ich Marek Kasala.
potreby rodičov a zdravotne postihnutých detí vzniklo združenie nezisková organizácia Archa, ktorá prevádzkuje už 10. rok Domov sociálnych služieb Archa. Už na samom začiatku sme mali asi takú predstavu, víziu s rodičmi, ako by sme chceli toto zariadenie prevádzkovať, čo by sme všetko tu chceli mať. Našou predstavou bolo zriadiť zariadenie, ktoré je rodinného typu. To znamená, že aby tí klienti nepociťovali nejakú odlúku od rodiny. Prvá vízia mať denný stacionár sa nám 100% naplnila. Máme tu doteraz 17 stálych klientov, hlasia sa nám ďalšie 3 klienti, takže tu sme spokojní. Druhá vízia, bývanie, tá sa nám taktiež naplňa momentálne, na nej pracujeme v priebehu 5 rokov, by sme zriadili bývanie. A tretia vízia, to je chránená dielňa. Tu rozpracujeme neskôr. Naša vízia sa začala naplňať rokom 2009. Vtedy vyšla výzva pre neziskové organizácie a podobné organizácie tej našej na podávanie investícií a projektov, tak sme sa do nej zapojili. Čuduj sa svete, viac ako 280 uchádzačov sme boli medzi 25 vybratými a tým vlastne sme mohli začať na príprave projektov a vlastne celej tej mašinérie, ktorá predchádzala samotnej realizácii tej stavby. V súčasnosti je teda objekt vybudovaný, priestory sú k dispozícii, je to skolaudované, no a prakticky by to mohlo slúžiť už svojmu účelu, len teda stojíme pred otázkou získania klientov a hlavne získania financií na prevádzku celého tohoto nového zariadenia, aby sme ho dokázali proste utiahnuť. Dúfam, že osud nám bude priaznivo naklonený, tak ako bol doteraz, a že sa nám podarí tento náš cieľ dočasný uskutočniť. Tak môžeš povedať, že čo je pre teba Archa? Mám taká malá dom, sa v ním vypráva, všeli sa to vyrábame, keď dostaneme, malujeme, chodíme na vystúpenia. Jak druhý domov, kde sa môžeme stretávať, pokecať a že si môžeme vymeniť svoje skúsenosti a zážitky. Moja Archa, kde chodím, to bol druhý domov. Veľmi rád tu chodím, veľmi rád milujem matematiku, slovenčinu, zemepis a veľmi rád sa vyprávam o športe. Máme takéto Archy. Kde? Kde? No takéto zariadenie, kde môžeš chodiť s deťmi, kde sa môžeš hrať, kde sa môžeš s nimi rozprávať, komunikovať a máš aspoň nejakú činnosť. Pravda. Takže Domov sociálnych služieb Archa, vnímam toto zariadenie ako nejakú alternatívu trávenia voľného času klientov, že sú medzi aj rovesníkmi, aj medzi ľuďmi, ktorí majú niečo spoločné, či už zdravotné postihnutie, alebo si už tú cestu nájdú v zariadení, majú sa o čom porozprávať. Pre mňa Archa, pre mňa je to veľká pomoc a hlavne predušaná. Ja ešte by som s ním vydržala doma, ale pre mňa je to lepšie, že môže niekde chodiť, že nemusí byť stále len doma. Archa, je to super kolektív, čo sa týka či Janka Kutišová, či Jojo Mišina
alebo Anka Laluková. Je to taká záchrana, čo sa týka aj tých detí postihnutých. Majú sa ozaj kde stretávať. Škoda, že je už tak finančne, že čo by sa ozaj vyššie zaslúžilo pridať peniazy týmto deťom, len malo kto si to vie na zúverom. A veľa sa od týchto detí dá učiť. Im stačí ozaj na tvári to aj vidieť. Z každej maličkosti radosť. My destiny, no power of hell, no scheme of man can ever pluck me from his hand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand till he returns or calls me home. Here in the power of Christ I'll stand. Here in the power of Christ I'll